4. apríla 1945, teda pred 74 rokmi, bola oslobodená Bratislava. Skončila sa nacistická éra a takisto sa pomaly končilo aj obdobie prvej slovenskej štátnosti. Toto video venujem predovšetkým mladým ľuďom, aby si uvedomili dva základné fakty. Prvým je, že Bratislavu oslobodila Červená armáda, ktorá pozostávala predovšetkým z ruských, bieloruských a ukrajinských vojakov. Ďalej Bratislavu oslobodili rumunské vojska a vyhnali odtiaľto nemecké a maďarské okupačné vojska, ktoré Bratislavu protiprávne okupovali. Druhým faktom je, aby sme naozaj nezabúdali na skutočné hrdinstvo a na tých, ktorí neváhali obetovať svoje životy, aby my sme mohli žiť v mieri. Pretože mier to nie je klišé, mier je trvalá hodnota a nie je samozrejmosťou. O mier treba každý deň bojovať a usilovať sa, aby bol na celom svete. Preto prosím najmä mladých ľudí, neznevažujte hodnotu mieru a neznevažujte aj samých seba, keď pochybujete o tom, kto nás vlastne oslobodil. Títo mladí chlapci boli väčšinou vo veku 18 až 25 rokov a mali doma svoje rodiny. Ale obetovali život aj za vás a preto im patrí naša úcta.